Dobré ránko, priatelia. Zobudili sme sa do tichého chladného rána vysoko v rumunskej divočine, ako by sme spali len pár centimetrov od neba. Svet sa práve prebúdzal, slnko sa pomaly zdvíhalo ponad hory a zaplavovalo krajinu jemným zlatým svetlom. Tiene sa klzali po svahoch a všetko pôsobilo, ako by sa čas na chvíľu zastavil. Stáli sme tam, zabalení v teplých bundách, s parou stúpajúcou z hrnčeka kávy a len ticho pozorovali ten magický začiatok dňa. Dnešný deň máme naozaj špeciálny. Naším cieľom je legendárna Transalpina v Rumunsku, známa aj ako Cesta kráľov. Ale ešte predtým nás čaká menšia výzva. Musíme prejsť záverečný úsek po Strategike. Potom, ako túto časť zvládneme, sa nám otvorí Transalpina v plnej paráde. Vysokohorská cesta, ktorá dosahuje viac než 2100 metrov nad morom. Serpentíny medzi holými vrcholmi a úžasné výhľady na celé Karpaty. Sme tu. Pred nami sa otvára Transalpina. Ale najprv si ideme vychutnať kávičku s výhľadom na Strategiku, po ktorej sme práve prišli.
Čaká nás pravá cesta kráľov. Transalpina v celej svojej paráde. Transalpina je najvyššie položená cesta v Rumunsku. Dosahuje výšku 2145 metrov nad morom v priesmiku Urdele Pass. Je ešte vyššia ako známejšia cesta Transfagarašan. Cesta je známa svojimi nekonečnými zákrutami a panorámami. Pripomína alpské serpentíny vo Švajčiarsku alebo Taliansku. Pozdĺž cesty je viacero miest, kde sa dá prespať v aute, v stane alebo v prírode, hlavne v okolí jazera Ousa alebo Ranca. Niektoré úseky sú úzke, bez vodidiel a s prudkými zrázmi, takže si vyžaduje dobrého vodiča a pevné nervy. Transalpina je známa tým, že je divokejšia a menej turistická ako Transfagarašan, takže tu nájdeme pokoj, dobrodružstvo a nádhernú prírodu bez davov ľudí. Transalpina v plnej kráse. Dnešný deň bol skutočne nezabudnutelný. Začali sme dobrodružstvom na úzkej a kľukatej strategike, ktorá nám priniesla poriadnu dávku adrenalínu a napätia. Potom sme si dopriali zaslúženú pauzu s kávičkou priamo s výhľadom na túto dramatickú horskú cestu a chvíľami úplného pokoja a krásnej panorámy. A nakoniec sme prešli legendárnu Transalpinu, takzvanú cestu kráľov. Serpentíny medzi holými vrcholmi, vysokohorské priesmyky a nekonečné výhľady, ktoré nás úplne ohromili. Celý deň bol plný zážitkov, dobrodružstva, napätia, úchvatných scenérií a nádherných momentov v horách, ktoré sme si naplno užili. Dovidenia priatelia pri ďalšej časti.